To bol The rock world and as it's roll. commonly known has crumbled. Rock and jump? Rock and snipe? Alliances that held since the end of World War II. Svetová vojna. All the traditional assumptions about who's on whose side, gone. But you know, every crisis is an opportunity. Like the man said, chaos is a ladder. Gotta wonder how Kincaid evaded all detection. His forces bypassed early warning systems, weren't revealed on ISR. How'd he do that? Maybe they're pros. Maybe the same way you got inside my house. They came in like ghosts and executed hundreds of decorated Brits. Hard bastards. They got rolled. Even worse than I did. Georgia was a Pearl Harbor attack. Gibraltar was worse. They had new tech, and you didn't tell us. I did not withhold intel about Pax Tech. None of the countries supporting PAX make shit that could mask that kind of entrance. But we do, though. Don't we? Pardon. Were you here on orders? I wasn't able to make contact with you. Whose assignment is this? What happened to trust me like I trust you? You know, like in Cairo. You don't trust us? That hurts, Mills. Of course I trust you. That's why I sent you to Cairo. I knew you could handle little things like an impending civil war. And the Egyptian president cutting a deal with Pax to help the army. And Fayek Salim selling intel to Pax. I wasn't sure about Salim. That's why I needed you for confirmation. But you guessed Georgia was a heist. Pax was there to steal something from us. Yes. I had to find out if they were willing to use it against us. We had one good unit on the ground. Special Missions Unit 777 under Ibrahim Al-Khatib. Halloween. Tak to by som mohol zrobiť taký hororovú hru. First time in Cairo? Been here plenty. Never seen it like this. I was warned you, right? The Cairo's on the verge of burning. Has been ever since Pax became Egypt's ally. Won't be long before this place goes up. My people have had Pax's boots on their throat long enough. What happened to the army? Pax came in to support us. Now, they're the ones calling the shots. Mar. See Dementi. why people are pissed. It's a tinderbox. All you need is a spark. You Marsak dudes aren't a spark, are you? Pátko. Chodci, to je We ain't here to make things proste worse. to jednou We got our nohou mission, toto getting basí. Salim and the intel. In out clean. I admire Alebo oni your v hrobe. confidence. So this Salim guy's a pretty big deal around here, huh? He blows smoke up his own ass. Ever since his company became the #1 supplier of biomedics around the globe. We haven't heard the end of it. It looks like Pax isn't too happy about him either. You make a deal with the devil. And now he's our problem. Explains why Mills put us together. Salim was in contact. Páty budú mať určite dať skryté zbrania Pax alebo was dačo. closing in, so we brokered some kind of deal. Of course he did. Everything is transactional with men like that. Zase ďalší. Keep a low profile, Dagger. Tak, tam je. Guys, Not our mission, Lopez. Our mission is big picture. Copy that? We get that intel, dominoes start to fall. But for now, it's all we can do. New route? Plan B, Habibi. great. Tu ten streamuješ i prestalo asi, hej? Či ešte bude? Straight to the shitty part of the plan. Why can we never do plan A? Shooters, dismount. I'll have eyes on you once the drone is up. Thanks for the ride, friend. See you at the evac. Try not to get in any trouble, yes? Okej, oni... A Graus nehrá kampaň. Sranda. Väčšinou si dával kampaň takto, ale... We infill through the sewer entrance just ahead. Let's move.
Pre ňu je najlepšie hrať kooperáciu na začiatku, lebo tí väčšie streamery už majú proste spolupráce, majú proste stream na jeden večer, no za jedna spolupráca, aby mali peniaze zarobiť a ale toto vyzerá dosť dobre nasvietené. Poviem, že to vyzerá fakt dosť dobre. No dobre, poď. Pridaj trocha, či si môžeme dať masku? OK, Night Vision. No má jej filter, jak v Outlaste. Super. Kvakneš trošky a už sa hneď odpojí. Čo tam sú s fakačkami zrobiť na železe? No, uvidíme. Možno aj čo nám povie ďalej. All this disorder. We sure the asset's gonna be in one piece when we get there? 12-foot palace walls are a pretty good deterrent. Packs above, hold your fire. Sa už točí. Automaty. Super. Mírat streamuje normálne 294 honičov na streame. To by ma bavilo streamovať pre honičov. Nazdar. Murphy, hold your fire. OK. Pohoda, chill. Chill, chlape, chill. Playboy? No pex. No. Nemôžem strieľať, no. Mi zakázal. Salim's playing a dangerous game. All the public knows that his No, company's uvidíme. cutting edge. The serious business happens in private, financing packs, propping up puppet regimes, Čo videl to? you name it. Yep. Real charmer. Poď, skákaj. Hej, Rub. What's the deal? You looked like you'd seen a ghost. You heard of Farouk al-Bashir? Henry Blackburn? Yeah. There's a whole module on it at the academy. Yeah, well, I was part of that operation. JSOC. Ja mám tlmič, chlapci. Liability kind. Momentálne. Kaj je teraz? Chodím jak v Outlaste v týchto. Clear. The JSOC Vieš, keby mission. tu boli dosky, že What went down? môžeš preskočiť. Môžeš? An SAS and Delta joint op. Poď, skáč. Gathering intel on Iranian chemical weapons. Except there was a comm snafu. Ty čo? We got cornered by an IRG battalion and shit went down like you wouldn't believe. OK. Losses? Too many. US blamed the UK and vice versa. It was a whole Cool as fuck. diplomatic clusterfuck. And Kincaid? Troop commander of the SAS unit. Poď hore. Dependable. The kind of guy you'd Nič want mi by your nedovolia. side. He'd seen Nechcem it all. preskúmávať. Afghanistan, Bosnia, Northern Ireland. Bud? Listen. Kincaid went back for his troops and he didn't return. No poďme. Presne toto hovorím. Len sú moc vysoké. Contact above. Fascisto in Gibraltar. Now we're losing control of Cairo. Aha. Makes me nervous. Poď. Zvidí sa. Vidí sa. It's not the civilians I'm worried about. The generals might have rolled over, but the rest? Shh. Ahead. You see anyone outside there with guns? The army won't do shit. Get your head in the game. Yeah. Maybe. All right, let's move. No čo, ideme? To je medic a to je assault. Clear. Aspoň čo si pamätám, čo som si Falcon team, we're through this na začiatku. Is your drone up? Confirming visual on you now. Copy that. Clear to move. Dagger, advance. Jak to si tam dole? Aha. Patrol incoming. On your right. Get down. Stay low. Počkaj, musíme byť chile. Hold your fire. We don't want to start a firefight on the streets. Hlavne po nich je streľať. We're good. Move. Asi ideme po... So you left Kincaid behind? He knew the risks. and Nemôžu had ma the vidieť, team lebo to tam save. vidíme, že proste keď ma I vidia, waited, but už tam je tento. look, sometimes there are no good options. You get that, right, Murph? Dole. Yeah. I get it. Aha. عالم مجنون القاهرة وشو خابتي؟ مستنيني أبيع له عبطة Oh, anybody here? Patrol ahead. Take the next
That's right. One of them is isolated. To dáme, no. Poď. Clear to engage. More packs around the corner. Take him out. Quietly. Nadar, kámo. Takedown. Dobre, ďalšia. More nearby. No to? Dobre, super. Imenuj pech skladám. Blocking your path. Any way around. Not this time, my friend. Dagger. On my mark. Where the fuck is he? We've got to resume our patrol. Ready. Now. You know what he's like. No to? Čiže máme tieto míče, lebo to by si nás počuli normálne až do Rabče. Nabok. No to? Môžeme ísť? Pokračujeme? Go. Furt si nespomenul, jak sa volala tá misia. No Rushing, či jak sa to volá? Nicely done, cowboys. Cowboys? Kotrnaj Joe? Nie, Kajnaj Joe? Čo bolo? Patkanie zastrané. Vyzerá dosť nakreslené. Dosť nakreslené. To mi akože ne... Vyzerá to... No čo tu? Vypneme elektriku, ističe? Jako môj foter? Kde to je? Cross the road fast. Do not engage. Okay. Super, no aj policajti usvícia. Vy si tam zostanete pekne, ja vás tu poriešim ostatní. Teda to budem chcieť zostriať, aby som to mohol zajtra vydať. Možno... Stopping now. Packs are swarming all over this place. Maybe agency surveillance ain't up to scratch. Možno to ešte dneska zostriam a... Subset cover. Zajtra by som to mohol vydať. Al-Khatib, we're going over the wall. You see an entry point? I see an easy climb. Out of sight. Mark on their attack. Môžete pozrieť záznam, budem teraz dávať pravidelne záznamy, lebo som to strálení. I can't risk getting any closer. Pulling the drone away. Appreciate the escort, Al-Khatib. Alright, it's just us now. Jak to, že ma videl? Mal som asi snajpnúť tým tlbičom, ale tam zase plno ľudí. To len tak neprežijem. To je stáďaľ, zase to prechádzať, no kámo. Ideš mi dať troška bližšie ten save? Cross the road fast. Do not engage. Murphy, hold your fire. Však mám tlmiť, by ma nie počuť. Al-Khatib, we got a visual on the palace. Al-Kabi. Stopping now. Super, tank. Packs are swarming all over this place. Maybe agency surveillance ain't up to Kaj scratch. teraz? It's not the first time they've slipped sack. Páni, už ten medvok nezabera. The wall. Al-Khatib, Zabere mi going zas. over the wall. Keď by nebudem mohol jedať, nebudem môcť zaspať. I see an easy climb. Out of sight. Kaj Mark on teraz? their attack. Roger, moving. Dobre. To som šiel úplne inou stranou. Pulling the drone away. Takže to bola moja chyba, že sme Escort, sa... Al-Khatib. Že si ma Alright, všimli. just us now. Let's hustle. Careful. A nevidím žiadne zaškuby ani nič. Take him out. Takedown? Deadlock, copy. Reading you got it. Status report. Asset potentially compromised. Ja by som už mal ma, nie? Jak to, že nemám kolektívu? A to musíš asi challenge robiť, či? A ja mám stále ísť už charakter. A nie, to musím ešte získať. Aha. Aha, OK. Takže nožík tu budeme mať, takú ballistics. No tak to ma bude baviť toto chlapci hrať. Packs are in the AO. What's your assessment? We infill over the Ja mám ešte... compound walls, cut the power, and secure the asset. Carter, this is Mills. The asset situation is Si volatile. to chcem posrať. Be sure, Mills. You have to trust me like I trust you. Priority is securing the intel. Poď rýchlo. Is that understood? Že to by ma asi počuli. Som dúpal zase jak slon. No poď. Či si ako si museli cúvnuť.
Krásny rebrík máš. Tomu si udrbal. Tému to. Normanu Ridusovi. Pack's in the courtyard. What's the play? We go quiet. No cool power. Okay. Lopez, máme tu Lopeza, máme tu Carter a je tu Gates. Use the shadows. Gecko. Máme tu musíme to ako sneaky snitch obísť. Nie. Neopoješ sa ma na... Ale ja ho chcem, ja ho musím zabiť. Nie. Hej. Mne to nedá, ja ho musím zabiť. Dože ma nepočuli. Má jakú zbraň, môžem si ju pozrieť? Ako som to spočul? Ja to prehazujem. Môžem si pozrieť tú zbraň, či... Nie, to je nožík. OK. Ratatatata. Good power, kde sa dostaneme? Raz dráme. Breaker's down here. Look, Gecko, cover the entrance. Murph, let's dim the lights. No kde si, chlapci, kde ste? Murph, you're up. On it. No poď, otváraj to. Bude tam taká toto? Oslík zo Shreka? Cutting power in 3, 2... One. Takto sa cítim, keď mi od toho vypne istič. Weapons free, Dagger. Let's go secure the Se hrá si čivo na nás, to mám. You heard the man, no time to lose. Sweep the building hard and fast. Shock and fucking all. Ale ja mám Ultra Night Vision. Daj mi toto, teraz tu pôjdeme sneaky snitch. To je môj, ja som sa ľakol. Dobre. Je, kýbel. Jeb, kovo. Target eliminated. Clear. Enemy Okay. down. Dobre, jedného máme. Kde sú ostatní? To bolo všetko? Vítaj. Pane, ja mám teraz kulíky. No bok? Aha, netrafil. No ukážte sa, chlapci. Ja viem, že tu ste. SMG here. Kde? Could use this. Dobre, okej, to by bolo. Sice to mám tú starú, čo som mal. A kde je to SMGčko? Práve, že tu je SMGčko. Máme toto. Kde máš SMGčko? Neser ma. Fakt ma neser. Kde máš RPGčko? Ja chci RPGčko. Kašli na to. Ja to mrdám. Kde teraz? Aj sú tam všetci. Čo vy tu? Dobre, okej. Oni sú už normálne na novej misii. A ja tu ešte normálne v kostole sa modlím, Oče náš, zdravás, ktorú... Poď. Tu sú. Okej. No, už nič nevidím. Všetci mŕtvi? Dobre, ale kde? Kde sú zas? Ich tu nikdy nevidím. Taký dračík. Čítaničko. Alebo čo? Nie. Tu musíme ísť dole.
Hlavne mi tu nenabehnite, že mi ich tu všetky pozabíjate, ako to viete vy. Start checking rooms. You've got to be here somewhere. Ale oni nás nevidia, čo? To je tá pohoda. Kde je? This room. Máme ich? A nevidia nás. Mne sa tu normálne zahmýval na boje. Prasa, ďalšie. No nič, kámo. Ideme bomby, chlapci. Ideme bomby. Noise came from the end of the corridor. Move. To nechcem, ja chcem túto. S tou míčom. S tou míčom je dobrá. No otváraj. Ready. Room at the end of the corridor. Let's go. Nevidím nič. Na boje. Kde sú? That room. Get ready to breach. Move. Kde? Ja som vošiel si ich do prdele. Čo aká má správa? Vetším prúser. Temple. No poď. Ty beťar, to ty beťar. Kde je? Clear. Nazdar, čo ty tu? Clear. Let's get to work. Nemôžem ho zabiť, nevadí. Guy? Yeah. Damn it. It's Salim. No. Čo ma, kde ho trafili? V ruku, či má nohu? Is he gonna make it? Guys, we got 4 dead bodies already. We're gonna have 4 more if we don't pick up the pace. There's nothing I can do for him. We need that intel. Salim. Okay. Mills sent us more friendlies. Mills. She promised me. Sľub mi, čo ti mám pomôcť? I trusted her. The intel, Salim. Okay, buddy, you are not okay. What's a hold up, boys? Salim. Super. Ďalší mŕtvi, no ma všetci tu umierajú, kompletka. It's the thumb. What? He's a tech guru. Check it. We're gonna have company real soon. Môže to dáka skončí. Think we got something. To nebude dať opracovanie pred sedmičkou. Smoke. We need it. Paz. Murphy, the thumb. Whatever you're doing, do it fast. No proste v Call of Duty nevedia nič iné robiť, iba Black Ops, Modern Warfare a toto. Nevedia takú novú sériu vyrobiť. What are you waiting for, Murphy? Robili Vanguard a to im moc neúspelo. No ber ho. Či ho oživíme? Join the Marines, they said. You'll see the world, they said. To máme jeho prst. Ten už ho nebude potrebovať. Už sa toto. Už jedna vec ma napadla. Už nemá prst, tak sa nemôže poškrávať na ryti. Got no visibility. Exit through the garden. Nie, štát. Tá. Čo bolo? I'm reloading. Som sa naučil rýchlo prebíjať. Teraz hoď medzi zbraňami. Kde sú? Dovolím ma die? Pekne sa toto vyžiarila táto miestnosť. Čo sa robí? Dobre, okej. Nevidím nič. Čo tu máš? Tu ešte cestička. A nevie, stále sme prišli.
Kde ty si čo, aj na rampe vyšiel? Kde sú? Aha, oni idú týmto smerom. Čo búchaš? Nebúchaj mi. Zasraný strom. Že to není full damage. Troška sú pokropy. Ja nemám granáty, čo? Ja chcem asi dole masku. To vyzerá oveľa lepšie bez toho filtra. Toto. A zoberieme inú zbraň. Ja tak nepotrebujeme tlmič. Kde to máme? Kde sú? To sú naši. Paráda, hneď hlava. Ďalšia hlavička. Podaj to čo? Ty kokos, to jak mi nakropil. Ani neviem kto. Horí chomendík. Kde sú? No vidíš, že to ide. Kde? Toto? Máme? Dobre, to je obrnený zase. Dobre, to je broka. Hej, ďalší snajpík. Dobre. Vítaj. Dobre, nemám nič. Hej, kamo. Okej, prvý je. No čo? Čo ty tu? Tu je okej, ten je mŕtvý. Ešte jeden tu bol, nie? Hotovo, dobre, máme. Naboje. Nemal fajnú zbraň, nie? Dobre. Treba to. Kde je teraz? Kde? A oni už... Oni sú ďaleko predo mnou. To je na to oživenie. Čo vy tu? Kokos! Kamo! Broka s vybuchujúcimi nábojmi. S ohnivými, čo? Vyzerá úkusne z tohto zbraň. Hej, brokač. Čo tam? Ja som ho aj obišiel, tak? No poď sem rýchlo. Dobre, teraz aj ten potrebuje oživiť. Hej. Hej, brokač. Zasratý. Dobre, tu poď. Super. Kde sú? Kámo. Rán, zraj, nemáme žiadne HPčka. Kde je? Zastraní granát. Kámo, nesrám. A tam je. Som vôbec nevidel, nemám granáty, nemám nič. Dobre, ten je down. To je hlavný Fatman. OK. Počkaj, doplň mi životy. Ďalší ten... Ja nemám náboje, kde sú? Pani sú v každej prdeli. Tak ma obráňte troška, ochraňujte. O to? Dajte mi go. Tam ešte jeden.
Kde? To som troška posral. To vôbec nevadí. To? Dobre, to by bolo. Ty demen, tu poď, skry sa. Ja nič nevidím. Dobre, toho musíme hlavne zabiť. Dobre, okej, to by bolo. Ešte taký. Podrž taška, vešiak. Chodí borak. Prodali, ja nemám nič. Hej, kámo. Ešte jeden by tu mal byť. Či? Dobre, už sú živí. Tak ideme ďalej. Daj mi takú novú zbraň. Kde mu zase odletela. Tak na vúce. Počkaj, to si berú. Máme tu inhalátor, máme tu všetko, čo potrebujeme. A máme tu aj novú zbraň. Môže byť, to je čo? Čo je to za zbraň? Nepíše mi nič. Dylan Murphy, to som ja, ale neviem, akú mám zbraň. Až to na to. Kde ste? Ďalší dáky, pani na holenie? Pani na aj čo ty? Dobre. Ideme prekádať s tým, vidíš. No nás vedia všetci. Už o nás všetci vedia. Nazdar, hello there. Šlivky, jablka. Zavaraniny. Urobím šebe slivku. Borovičku. Budeš jesť borovicu, tak nebudeš mať nikdy proste tento smradľavý dých. Asi nedáš borovičko. Koho my známe vlastne? Hráme za Grona, či Grono, či Kronos, či jak sa volá? Jediná cesta vedie taďar. Tarzan. Dobre, ďalej. Je to celkom čisté. To je náš. Dobre, všetko ber, tuto. Inhalátor. Nemôžem. Naboje môžem. Nič. Konečne granáty. 5 granátov? Tam bol jeden iba. No, uvidíme. Uvidíme, čo vykúzlíme s touto zbraňou. Šiltovka. Okay. Bicykel. Ja pierdole. Bober. Čo tu sme boli, nie? Či sme to pretekali? Čo je easy? To čo je? No, jeep, kámo. Jeep Clairo. Čo teraz akože? Čo máme na pláne? No, že sa ešte menia klasy v tomto. Ale mali sme snajpera, sme mali sme asalta a teraz mali sme ich viacej. Aj to jedine, ktorého sme nemali, tak ešte bol medic. To nám ešte nedali. Automat. No poďte, no ukáž sa. Dele. No rýchlo, raž. Hej, kámo. Tu budete strať. Chceli to?
Super. Ukáž sa. Chytaj, granát. Troška sa baví, nech tu je. Joj. Hej, počkaj na mňa. Tu útim. Si na čo útiky mám nabojovú podať. Hej, kamo. Granát! Neviem, kde som tu akože hodil. Priamo pod nohy. No ale zabralo to. Môže byť, lebo tam to už bolo aj tak málo. Oh. OK. Je. Dobre, to je ten zas brokovnica. Prebi to. Hej, ani to je skúšam. Ja ťa vidím. Ukáž sa. Chytaj. Poď. Ďalší. Ja ťa vidím. Poď ukáž, kúkni sa. Likvidátor. Aha, prestrelili sme kolenko. Skoč to? Kajer. Máme tu zo pár týchto nabojov. Krása, konečne nový tento. Co to povie? Molotov koktail. Kaj je teraz? Dole či hore? Tak ale. Priamo do prvej dodržky som uskočil. Kde je? Medic? Jo, vidíš. Thank you, bro. Smeru, toto. No, ukáž sa. Teraz mám extrémnu túto raketu. Kde sú? OK. No, super. Dobre. Celkom dobre som tu Sú naši, ale my sme na budove, chlapci. Hop, chytaj oni. To je flash. Ešte chytaj jeden. Aha. To ma je dať granát do ruky. Ďalší. Kde sú? To? Bolo všetko? No, ukáž. 100 nábojov? Tak to pôjdu preč hneď. Potrebujem také náboje, čo si pozbieram, aby som do toho mal čo najviac do tejto beštie. A veľa ľudí sa tu zbalilo, ale už nezobrali svoje veci. Kokos, karma trička. Majú aj do Battlefieldu sa dostali. Všade ho vidím. Kokos, to je... Reálny kaliber. OK, máme všetko. Over here, medic pack. Je. Helo's bugging out. Finally, some good news. Poď. Čo, chlapci? A to my sme iba 4, aha, aby každý mohol dať čo. OK. Ukážte sa, poďte na mňa. Čakám taký poriadny tank. OK, kacena. Dagger actual on approach. Sit rep Al-Khatib. En route to pick up. Hold up there. Super. Talk to me. Super, sniper.
Paľo ťa tam vidí. Shit the intel. Shit do intel. Hey, stay back! That's an order! No nie, Carter. Nie. Lopez! Super. Lopez. Aj medic mi zomrel, medic. To ma bude oživovať. Do as you told, Marie. Al-Khatib, where the fuck is our exfil? Closing in, brother. Gecko, help me with Lopez. Murphy's stick on our six. On your feet, Marine. OK, to bolo všetko, no poď. Ideme ochraňovať Lorenza. Lorenzo da Vicenze. To si nie, to je... Kde sú? Čakajte, chlapci, kde ste? To čo bolo? Kto má zachrániť teraz? A Gecko má, no poď. Oživuj, poď. Bum. No čo chlapci? Ratatatatatatatata. Kurva. No? Hej, kámo, ty ma neser. Chytaj, ohník. Te chlapko buzerante. Fakt som mi netrafil ani raz. Okay. Lepšie asi namieriť s touto zbraňou. No ukáž sa. Je. Chytaj. Troška granátu. Nemáš prečo? To čo buchlo? Ups. To je dement. No poďte chlapci, ratatata. Mám to prestalo ísť. Kde sú? OK. Je. Prebi to. Je granát. No poďte chlapci, ja vás tu vidím hneď. OK. Dobre, super. To mi daj. Prdele, zasraný granát. To ma potom oživí. Kde sú ostatní? Kde sú? A nemám žiadne životy, lekárničku chcem. Kde máš problém? Aký problém? Jediný problém som tu ja. Kde sú? To sú zvrtulník, čikerari. Prdele! Daj, rana. Dobre, vrát sa do kombatu. Zdráme druhou stranou. Ver čo môžeš, a nič nevracej. Tu. OK. No čo, ideme, kde? Motor to. Počkaj, skúsim hore kúknúť. Ideme obraňovať. Vyzerá to, že hej. To je v prdeli. A ja som na toto zas... No poď rýchlo, zabij mi odrazu tam tých, zasekni sa pre istotu, aby si nevedel. Potrebujem ísť dovnútra, lebo tam som úplne jak na ráne. Kde sú? No super, vidí to? OK, prímo do hlavy, do peknelice. Vítaj! Ohník. Vidí to? Ja vás vidím, fakty. A ja nechcem zomreť. Hej, dá sa? Doby? Jasné, kámo, jasné. Cože ťa... Super, ty ešte žiješ. Dement, skry sa, tu ma neuvidia. HPčka doplniť.
kámo, kde by si chcel? Kde by si šiel? Ty tiež? Right on target. Dobre, okej, skry sa. Kde sú? Poď. Kde je? Kámo. Dobre, je po ňom. Brokovnica je dole. Nezavácaj, no majú ísť do rany. Najprv. No ukáž, kde je? Je po ňom? Kde môžeme ísť? Ukáž. Kde je ten snajper? Kde je snajper? Či je po ňom? Swapping out kit. Oj, poď. Nazad. Dobre, HP naboje. Pa ja mám plné naboje, jak to? Čak pred chvíľou mi tu nakopali prdel. Prebytok, keby náhodou. A to je... To tu no okej. No poď ideme. Padáme odtiaľ. Krása, bereme rocket launcher. Naboje, by sme mali čo míňať. Found a launcher. No guidance though. Make it work, Murph. Go light that bird up. Dobre, to si nechám a... We're holed up in a two-story building back of the plaza. Krása, inhalátor. Sa mi zíde a ešte jeden by tu mohol byť, nie? Dobre, okej. Pa už sa začína, hudba už rie. Bum, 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 bum. Kde ste? Show me your power. Čo je? Reloading. Bang! Aj po ňom. Poď, poď. Kde je? Kto ma tam snajpuje? Snajper. Kde by je po ňom? Ďalší snajper. Kde to? Kde je? Čo sa tam skrýváš? Ja ťa vidím. Či to sú naši? To nie sú naši. Na tuty to nie sú naši. Kde je? Hej. Čo sa tam skrýváš? Ja ťa vidím. Len tak neujdeš, chlapče. Nevidím nikoho tu. Nejaká signál zbraň, to neviem čo je vlastne. Kde je? Všetci mŕtvi, kde sú? Ja ho nevidím. No poď, aha. Prebi to? To mi nevral, že som to minul. Jak to, že som to minul? Som to mieril presne. To je rýchlo zaskry sa. No tak to som posral celkom, lebo ja nemám granát. Nie, tu sú, či? Či to sú zbrane? Changing weapon. Dobre, kámo. Poď. Skry sa, rýchlo. Potrebujem si poslať ten naboj, on tam bude mať dačo. Všetko ber. Dobre, okej, máme to. Poď, dáme. Stačí ho raz trafiť aj po ňom. Bang! Dobre, okej. Dobre, super, ďalšia rana. Čakám ďalších snajperov. Z ktorej strany prídu. To je prúser. No čo, chlapci? Vítaj oheň troška. Do žlúku som to strelil. Kde sú? Aha, nemusím ísť proste ofenzívne na to. To? To nie je žiadny. Ja ťa vidím. Okej, to je bolo. Dobre, mám tu šudru.
Chill. Tu má pečka. Pojď, ukaž sa. Posledná. Bang! Vrtulník down, helikoptéra. Čo to bolo? Á, konec. Sa zľako, že ju som počul normálne, ako keby z horda došla. Á, dopadlo. Ak sú to naše, tak sme v pohode. Ak sú to ich, tak sme v ríti. Nie, naše. Rýchlo, rýchlo, poď. Nazdar. Černí kámoši. Murphy žije, takže... Či jak, nie Murphy, či jak som volal? To tam väčšinou všetci volal Murphy, ja som Murphy. Oni sú... Lopez sa volá, čo skýtal tú úlku. Koľko už je? 23:40, no nič. Dobre, Devil in the Dark. Virginia. Gecko inbound. Swap out east. Roger. Nazdar. Ale túto asi ukončím. Po tejto kapitole. To find out where they were operating domestically. What's the story? There are details of Cairo Was that... not addressing you, ma'am. Sweep the room. You know, if we known that Pax had the tech to master movements, we probably could have saved Salim. What are you doing? I wouldn't have taken a round to the chest, and we probably wouldn't have spent the better part of a week walking around with a severed fucking thumb. Language. My bad. Nasty habit. Language. The thumb is what I needed to confirm. The RFID chip... Gave us intel on Kincaid's cell in Brooklyn, but not how they frickin' got there. Salim was trying to play both sides of the street. He was selling Pax everything they needed to pull off the op in Brooklyn, and selling me intel that they had the means to get in undetected. Pax had Project Velis. They killed him because he knew those words. Don't be dramatic. They were just tying up loose ends, cleaning up messes. What I want to know is, how'd he get his hands on a tech that blacks out satellite imagery? Project Velis. Project Velis. Project Okay. Velis. Nope, it's not in here. It wouldn't be. It's not on paper. It was on a server. In Georgia. It was a cybersecurity installation. No, it was the whole server. That's what my guys died for. It hadn't even been cleared for deployment. We were set to field test it. Quietly. Quietly. And then the monster got out of the lab. Where'd this confidence of yours come from? I had a good teacher. Where the fuck was this in Brooklyn? That was the lesson. Čo? No nič, kámo. Ale ona je strašne fajná, tá herečka. Neviem, my tu nevidíte, ale ona je fakt... No získať sa dá na ešte kolektorka od Spidermana. Neviem, či to chcem vôbec.
Čo som to chcel? Dobre, zalúbené páry. USA no sleep, USA, aha. Že USA nesplí. Nesplí. Stop the pen strike of city. OK, gas. Budeme za toho hrať? Za Cartera? Assaulta? Jak sa volá? Carter, nie? No poď. Ideme do Ameriky. New York City? Aha. Traffic's backed up too. They closed the roads for the NATO summit. Thanks, Fernandez. You really lost your vote over a few miles of gridlock? We go through Do Ameriky by som sa chcel takedy kúknuť. What does President Fernandez do? He says, okay, let's hold a NATO summit right on their doorstep. I think he's flipping PAX off. Good for him. These Fernandez brought insurance, huh? The Artemis. Thought she was still on patrol in the Red Sea. Fernandez sure knows how to show the flag. And now she's our backup too. Yeah. Hell yeah. Even Kincaid's gotta respect that guy's firepower, right? As much as he respects anything. If only we knew what kind of attack he was planning. Well, I guess we'll have to burn that pack cell and find out. Speaking my language. Approaching LC, Brooklyn Heights. Perimeter's been established around target area. Krása. Zajtra máme pekný začiatok v Amerike. Zaujímavé, či to bude odohráve ráno. Marstock team? Yeah, fresh in from Cairo. Team Chief Carter. Sergeant Aker. I'm the lead for the signal. Sergeant team. Akre? They Akne? say we relay it. Sergeant je back. I got a briefing set up with the other team leaders. Get Pratt to come join us. Okay. Čo teraz? Assault to Pax Brooklyn HQ. Okay. No čo chlapci, čo tu máte? Aké máme zbranie? A to máme ešte zo stehly, nie? Asi je. No čo chlapci? Super, detonátor? Bude nejaká misia, ktorá nie je streľačka, či? Všetko budú streľačky. Nie, že by mi to akože vadilo, že budú iba streľačky, ale... Napríklad v tom Cold... We gotta get this started. We got this pack cell locked down to a small residential zone. The perimeter's tight, but they still control one side of the street, outside their HQ. That's where Kincaid's running this attack? No idea. We can't get our decryption platform close enough to eavesdrop on their comms. You, Sierra and Quebec, clear the houses along the street, secure the position. We bring the SIGINT platform in. Then we wait. For how long? Just long enough for my people to do their magic. Once we get the info on the strike, we can regroup. Whatever this Kincaid guy is cooking up, A nevidím iba. some serious money. Svieti mi to tom strašne. Watch yourselves. No čo, ideme? OK, ideme. Let's go. Let's go. Go, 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 go. No už to svíci, policajti čakajú. Radio check, Sergeant Ty, Quebec squad. Sergeant Garrett, Sierra squad checking in. Sergeant Garrett. Dagger 1-3, check. To nie je rovnaký univerz ako Call of Duty, čo? Aj chcem to? Aha. Sa dostali do tejto... Nie do prestrelky, ale... Hej, počkaj. Musím ísť presne za ním, čo? Nemôžem ani centimeter odbočiť. Nazdar, pekne. Ja kúknem hore. Dobre, dobre, dobre. Idem za tebou hneď.
Pax forces on the other side of the street. Hold position. Wait for the signal. Sierra in place. Confirm and wait for signal. Dagger in place. Holding. Quebec holding position. Quebec, Dagger. Go, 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 go. go, go. Ideme? No, ukáž sa. Let's go, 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 hoši. Kde to je? Rup! Motor? Potichu hlavne. Máme kladivo. Bang! A dúfam, že bude dať čo také, že proste pôjdeš a rozbiješ doma, môžeš rozbiť tú podlahu, ako bol multiplayer trailer. Kde je bridge? No poď, počkaj, ja idem. A to je môj zas. Prekvapivý dementi zas. A tu? Krašia. Dobre, po schode. Počkaj, kúknem hore. Nie. No poď, oživ ma. Všetko je... No poď, ideš? Ty čo tam robil? Dobre, mám vás všetkých. A to je dobrá zbraň. No poď. Kde ste? No to. To je... Čo tu majú? Ja si zatiaľ nechám túto. Dobre, buď tu. No čo chlapci? Toto? Počkaj. Dobre, tu sú. Dobre, okej. Od toho všetko? To čo bolo? Wow, slonku už čakajú. No rozbíjaj. Bang. Asi. Nie, ideme odpaliť. No čo chlapci? Okej. Dobre, budova sa rúti, ty kokos. Máš? Poď na druhú stranu, Riku. To nemôžem, musím ísť dole, čo? Či? Nie, tu? Ja som zabudol, že to proste dá všetko sa zničiť. Nice work, Dagger. We'll find our way around. This is Dagger 1-3 actual. Street is clear for No signals. poď ideme ešte hore kúknúť. Klasika, ideme hore? Okolo duty? Don't you worry. Any more packs show up, we'll keep them busy. You better, unless you got a few $1 million around to fix this kid. Kokos, no nič. Čo s ním? To je náš? Got some active signals. Quebec and Sierra are pushing forward to the HQ. Dagger, give them cover from the roof while Ager runs decryption. Understood. Here you. Dobre, okej. Nový objektív. Počkaj, jasné, že hore. Čakal som niečo iné. Otváraj. Okej. Wow, vítaj. Že už je po ňom. Ber ho. Rocket launcher. Naboje. Kasa. Máme tu aktívu. Naplnená HPčka. Čo tu ešte máme? Oni sú tam. Dobre. Počkaj, hej. Ja som si šiel iba normálne s krátkodákov. Hneď si proste nasratý. Kde ste, chlapci? Ja ťa vidím. Chytaj. Wow. OK, to by bolo. A ďalší v okne. Dosť to škube, akože je tá zbraň. OK. Dobre, kámo. Dobre, tá už nie je takto. Pustíme sa dole, či ako ideme dole po schodoch? Po schodoch, poznávam. Po schodia. Shit. Kincaid could be after the power grid. Black out the city, cut off the UN and NATO. Terrorize millions of people.
NYC has a lot of eggs in one. Otvor. Dvere, open door. Open this fucking door. Clear right. Stairwell left. Clear. Stairwell clear. Looks like Kincaid's war room. Dagger, actual to command. We found something big. Copy that, Dagger. Signal decryption is in progress. Forward to Murphy while we investigate. They bucked out in a hurry. No sign of Kincaid. Maybe he was never here. No, Kincaid's a ground commander. Likes to get his hands bloody. Lovely guy. Has Strike. the strike. It's the warship. The Artemis. Warship. Kincaid planted a mole on board. Pax is planning to use her missiles against the Čo má ruku? A to má ešte spáliť jednu z tej prvej. Je to. Power grid's just the first Akcie. step.